zaraz toho tam ďalšie videa. Dneska idem reagovať na top 10 sortov plus videí, a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ak áno, a toto video, tak dajte like a odber a ideme na to. No, teraz idem dať prvé veľmi populárne a budeme teraz iba a hry. To sú videá. A z tohto bude 5 a tohto 5. A to dochopím 10. To máte pravdu. No. Takže, ideme na první sport. Bych to jinak udělala, takže... Hej, baby, nechceš spít? Si myslíš, že jsem nějaká štěta, nebo si přijdeš v Mercedesu a já ti tam skočím, jako třeba lásko. Bych to jinak udělala, takže... Zajímavé. All I ever wanted was a Fortnite ranked win. Stop bush camping. No, to není. To není to. No nebejte. Mom! Daddy! Chudák. Mám! Mama. Mám! No! Thank you. Prečo? Extrémne zaujímavé. A tak to. Tedy tak to je vraj to. Ale ne. Bobo, hneď vypínam. Hneď. A teraz to budeme chcevať, hej? No. A vybavená. A to hneď sa vyhrať, takže tak. A ideme na hry. Takže videa. Opäť. Že dokeľu. Že prehral som. Squid Game 3 vychádza za pár mesiacov, tak poďme sa zatiaľ pozrieť na nejaké vtipné... Kedy vychádza Squid Game? 2,000 years later. Á. A na Netflixe... Do toho signálne. videa. Ako napríklad, máme tu vyrezávanie, takže uvidí... Hovno, ale je to vtipné. Dobre, poďme ďalej. A čo teraz? Ricardo stále sa pozera. Dobre, máme prvého, ktorý vyhral, OK. A zameriava, dobre. Trošku od tých církví a od toho, že tu mám nerozbalený. Že evidentne, Konečně jste tady. Čekal jsem na tebe. Dnes máte šťastný den. Nevím, jak jste se ocitli na těchto... Yes. Kámo, jdeme se zhypnotizovat. Já jsem tohle v životě nehrál. No tak to bude pískanica. Joj, chlapi, tak vy vôbec neviete. Joj. Ty to hral jediný ten, hej? Yes.
Tohle jsem já a tohle je obrovský rytíř, jeden z nejsilnějších bossů na celém mineru, no a dneska se ho pokusím porazit. A abych v boji proti němu měl vůbec šanci, tak si konečně budu muset udělat nějaký dobrý armor, enchantovat ho a taky vlastně konečně postavit automatickou farmu na cobblestone, ze který budu získat nejen cobblestone, ale i hromadu železa, zlata, redstone a dalších nerostných surovin. Budu potřebovat taky nějaký XPčka, no a kde jinde získat hodně levelů a nějaký dobrý věci než v Netheru. Takže všechno to vlastně začalo, když jsme šli poprvé na mineru do Netheru. Byla to obří akce, byla tam hromada youtuberů a dopadlo to zajímavě. Tak já bych po předchozí zkušenosti z mineru nechala jít do Netheru Gamera prvního. Posledné video. V minulom dieli Miner Skyblock ste videli. To, ako som postavil prvú diaľnicu, ktorú si ešte otvoríme. No v dnešnom videu urobíme prvú nelegálnu vec na Minery. A akú, to sa dozviete za chvíľu. Môj nový Lambo merch nájdete na moonomerch.sk, link máte dole v popise a užite si video. Takže ukážem vám to. Gamer napísal dneska na Miner Discord. Save z dneska 18 hodín. Kdyby si niekto chcel pre replay mod udelať nejaké zábery na niečo iného. Smaže sa 28.3. Ajajaj, ale Gameriku, ty si zabudol, že na serveri máš mňa. A keď sa napíše, že áno, ten save je robený na replay mody, pretože replay mod funguje len v singleplayeri, ale nie v multiplayeri, tak sám dobre vieš, že ja túto mapu budem využívať na niečo úplne iné. Týmto videom naštvem hrozne veľa ľudí, hej kámo. Toto video bude mať hrozne veľa dislikeov, ale ako si môžete všimnúť, no tak nachádzam sa na singleplayeri. A tento save mám nahraný, ten si môžem dať kreatívu a môžem robiť čo chcem. No a dneska ľudia budeme testovať silu Takže podvádza Minery. Chápem to správne. ostrovov rozličných hráčov, aby sme zistili, že aký je ich ostrov silný, alebo koľko TNTček, alebo koľko vecí im tam chýba na to, aby sa ten ostrov zničil. Takže dneska proste budeme grifovať ostrovy ostatných ľudí a sme singleplayeri, jo? Keď náhodou nemáte radi nejakého youtubera, čo by ste nemali mať nerád, hej, niekoho, ale keď náhodou vám príde niekto otravný a úplne najegovaný, ako napríklad ja, tak proste skipnite niekde na toto video a dneska proste budeme testovať odolnosť ostatných ostrovov. Bez spásy. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, tak dajte like, odber a tu.